Rok cvičenia je za mnou. Čo mi to dalo? Cvičenie nie je len o svaloch. Na začiatku som chcel hlavne nabrať svaly, ale asi po 2 mesiacoch som si začal všímať, že sa zlepšilo veľa vecí, ktoré mi predtým robili problémy. Napríklad, moje vylučovanie nebolo dobré, keďže som na vozíku, bol to pre mňa dlhodobý problém. Teraz je to oveľa lepšie. Keď som k tomu pridal aj úpravu stravy, zlepšilo sa to ešte viac. Ďalšia vec, ktorá sa zlepšila, je moja psychická pohoda. Hlavne preto, že počas cvičenia môžem byť sám. Samozrejme stále potrebujem asistenta pri presunoch a pri niektorých cvikoch, ale môžem sa sám rozhodnúť, kedy pôjdem cvičiť. Nemusím čakať na ďalšieho človeka, ktorý by so mnou cvičil a nemusím nikomu pripomínať, že treba ísť, proste idem. Cvičenie je pre mňa dlhodobá záležitosť, nie krátkodobý projekt, tým si zároveň trénujem aj trpezlivosť. Keď som necvičil, bol som netrpezlivý a chcel som všetko hneď. Postupne som si uvedomil, že cieľ v podstate neexistuje. Dôležitý je proces. Ďalšia vec, ktorá sa zlepšila, je spánok. Snažím sa chodiť spať skôr, keď som necvičil, chodil som spať až okolo 2:00 v noci, teraz idem do postele už okolo 10:30. Nemusím vyzerať ako Aleš Lamka ani ako kulturista. Chcem byť predovšetkým zdravý.